Taký video. Jako prečo v ďalšom videu je IDDQD, neviem. Toto je normálne na mňa BPTZ spravilo kulehu. Teraz som jedno IDDQD nakomentoval. Došiel mi Marso. A pozerám IDDQD. Je ako, čože? Oni sú všade, ty vole. Všade sú rozlezení. Hen tí IDDQDčkári. No dobre. Každopádne BPCZ a Marcel. Pretože toto, to je to voč tady kráči. Ja som si chcel spraviť tú druhú kávu, akorát mám pred sebou, tak si ju celkom slušne vychutnávam. Medzi tým som psov donútil ísť von do toho dažďa. No mne počasie, že ani psa nevyhodíš, tak to som ich musel uprosiť piškotami, že bolo by fajn, aby fyzicky svoju potrebu vykonali. Ponega sa tu zahral s kamarátom a hodil mu Eskib bomby rovno vedľa plťky. No uvidíme, čo teda s Marcelom urobí. Na túto mapu nemám rád toto Grécko, toto je taká taká mapa. Tá mapa je hlavne, tie mapy sú, ako keby dali viac ostrovov do zadnej časti. Tam, kde je štart, tak je to trošku lepšie. Normálne nemám rád kemperské mapy, aj všetko ostatné, ale vzhľadom na to, že v podstate tu si doslova odkazaný s dedečkom a s inými vecami bojovať len niekde o stred a hlavne úplne debilne sa dá strieľať zľava do prava, tak dron na tejto mape je taký dosť ľahký counterplay, pokiaľ dojdeš s krížnikom typu Petra Demovina spolu do toho Bčka a zaparkuješ sa k ostrovu, tak máš dva kepy zadarmo, pretože tvoj radar, ba ešte aj tvoje dela úplne na pohodu ustrelajú de facto celý druhý kep to Ačko, takže no ako, tam není o čom. Našli sme Halanda. Haland, Lalanc, Lalan, no poď. No, to ti bude. Jako, celkom rozdiel, keď sa niekto pýtal aj na streame, že čo je lepšie, či Marso alebo Chabar. Tak ja som vždy hovoril, že Marcel je lepší, pretože Marso je jak v podstate Chabar po starom. Kto si to pamätá? Kto si pamätá časy minulé? Tak zrovna Marcel je na tom podobne. Normálne točiace kormidlo, normálne slušne reload na delách. A tie torpeda tiež nedávaš úplne vo veľkom, ale v podstate ako je hodne využiteľný. A plus Marcelovi pribudlo, alebo Marso pribudlo samozrejme, je tam baráž. Čož v dnešnej dobe lietadlových lodí je celkom akože hodne, hodne priateľné. Pozri sa, Haaland už chcip. Došiel Austin. Ti hovorím. Dáš tam krížniček, kámo, a je to tam. Hotové, vybavené, vymalované. A zabiť Haalanda hneď ako prvú krev, a hlavne keď máš kamaráta v lietadlovke, tak to je akože jackpot si práve vyhral doslova do písmena. Takže velice pekné, velice pekné. Neviem, kde som skončil, asi na ministerstvu, ale musím povedať, že ja tieto gamboltové srandy som taký nejaký. Napríklad v rankedoch, tí, ktorí vedia, tí, ktorí nevedia, sa dozvedia teraz, ale pochybujem, že by o tom niekto nevedel, pretože ja sa rád chválim, takže to by ste vedieť mali proste. Ja som taký hnusný černý narcis. A v rankedoch som hral Marso, sezóna minulá, tá, neviem, ktorá to bola, minulá, predminulá asi. A s Marcelom som mal jednu jedinú prehru. Bol rank 1 gold a išiel som tam vlastne s jednou jedinou prehrou. A to Marso mi to doslova vyhralo, pretože ako je rýchle, tak sa s ním úplne fantasticky dá vojsť hneď do kepu, hneď do štartu, čož na niektorých mapách na rankedoch bolo absolútne kľúčové dojsť tam prvý. Tým pádom ako náhle niečo prišlo, nejaké dedečko, tak ty máš tak obrovskú palebnú silu, vrátane fakt slušných rýchlych torped a hlavne ešte aj toho boostu, keď to všetko skombinuje, že ako náhle proste došlo, doslova rašneš to dedečko, ktoré ti vodí do toho kepu a ty ho ani nemusíš hľadať, pretože tým, že sa postavíš do toho kepičku, tak vieš, že ako náhle prestaneš brať, tak či tam niečo je a tým pádom sa ti neskova kvôli spotu, maximálne tak do smoku. Tak práve sa mi vyplácalo dojsť do kepu, pekne sa tam postaviť, počkať si, až dojde enemácké dedečko dnu, že si proste všetkým oznámi, dobrý deň, tu som. No a ty si pekne len pustil boostiček, nabehol si na dedečko a proste si hneď zo štartu urobil like-up, zabil dedečko, automaticky bodíky do plusu,
väčšinou to aj hru vyhralo, alebo väčšinou fakt akože 90% to bola víťazná automaticky hra. Vybavené, hotové, Marcel, jak stvorený, kámo, na tieto rýchle prepadové akcie, úplne super, úplne super. Takže Marcel mám rád, ale nehrám ho spôsobom, akým si myslím, že ho hrá väčšina ľudí, to znamená ala veľmi rýchly malý krížnik a používa to na dostrel. To je presne ten spôsob hrania Chabarovska, alebo prípadne na Harogumo sa tak nedá hrať, Harogumo je na toto strašne pomalé a obrovské, ale Chabar zrovna s Marcelom sú také tie gumboatové dlhopálne lode, že ako nech sa páči, dobrý deň. Ja som nikdy tento štýl ako, ne že by to nebolo nejaké extra zábavné, ale ja som veľmi dlhú dobu bol obrovský odporca hečkového spamu v tejto hre, pretože nezdalo sa mi úplne férové alebo úplne normálna taká tá hra, že v podstate postavíš sa niekam a hlavne keď to je neštek za ostrov a len to tam sypeš tými hečkami a len tie hečka a tým pádom nerozmýšľaš, kde trefáš, tebe jedno. Pri hečku ti je fakt, pokiaľ netrefáš ten čela veži, tak vo všeobecnosti ti je to jedno, kam to hečko dopadne, pretože ono aj keď nespôsobí priamo poškodenie, priamy damage na nejakom module, alebo že neprerazí náhodou palubu, tak tým pádom stačí, že proste raz za nejaký výstrel zapáliš toho enemáka a ako náhle sa ti takáto vec proste podarí, tak ten enemák len trpí a tým pádom ty už nemusíš ani rozmýšľať. Postupne uhľadáš týmto spôsobom skoro všetko a každého. Takže není to tým pádom veľmi akože štýl taký, že to ti je potom úplne jedno, v čom sedíš. Tam potom nerobíš rozdiely medzi tým, pokiaľ hráš týmto spôsobom. Ono ti je úplne jedno, či máš Vústra, Austina, Salema, Demoina, Hindiasa, Zao. Ja som videl ľudí dokonca hrať, prisahám, to som nevidel len raz. Normálne Zao postavené vedľa ostrova čelný delami, jak keby to bol Demoin japonský. A normálne si tam chalaň sedel a dám úplne akože salám párky a strelal pred nimi delami. Veš, veľa ľudí som videl dokonca s Marcelom, keď došiel, som veľmi veľa ľudí videl hrať úplne rovnako. Postavil sa doslova za ostrov, nechal si to naspotiť od normálneho dedečka alebo od lietadlovky a spoza ostrova proste robil doslova hečkový spam ala Smolensk, len teda akože so slabšími delami. To je ako, preto hovorím, nemal som fakt dlho rád ten hečkový spam, že Krista, však to môžeš robiť s každou loďou. To ti je úplne jedno potom, v čom sedíš. To nemá zmysel potom mať inú loď iného národa, keď robíš so všetkým to isté. To samozrejme, ako vieš, to tak je. Proste to bolo to bola moja mantra, ktorú som strašne za to nadával, že na toto nepotrebuješ vedieť o tých loďach ani hovno. To nemá nič spoločné, že hráš bitevku a musíš tam dávať APčka. Vtedy došli Conquerory, Thunderery a všetci úplne nadávali, že fakt s tými loďami to je doslova bezmyšlienkovité hranie. To si zoberieš, to zober, prepneš tam tie hečka a stačí trafiť. Tam nemusíš rozmýšľať, či keď vystrelíš na čumák, či mu to prerazíš, neprerazíš, či ho penetruješ, nepenetruješ, kde mu dáš... Ne, stačí trafiť. A ešte k tomu, tak silné hečka, ktoré keď vážne trafíš, tak to máš proste 10 000 plus damage len za samotný hečok. Do toho obrovitánska, ale šialená šanca na zapálenie nemáka. No niečo neskutočné. Tuto sa pohybuje hore dole, jak prd v gaťoch. Tu mám pocit, že ten Hindenburg je zrovna oproti nášmu Marso. Presne Hindias to hrá, presne jak to hovorím, pozri sa na to. Hindenburg zacpatý za skalou, kámo. Presne o tomto som doteraz rozprával a že nerobia to ľudia, no nech sa páči. Jako Hindenburg, hej? A teraz sa choďte pozrieť na všetky videá, ako sa hrá Hindenburg. Kde je najefektívnejší a ako by sa s ním mal hrať. Ja garantujem, že ani v jednom videu nebude za skalou. Ale však, čo ti poviem, každý hráme lode podľa toho, ako nás to baví, že? Jaj, aspoň, že mám dobrú kávu. Vod, player 2. To si nevšimáte ten zvuk, to bol zvukový efekt. Jako, inak, tá hra z Marso, no zatiaľ fajn. Doslova, mu tu chodia chlapci okolo.
Celkom slušne. Jeden po druhom, ani dva draj. Ten ninja sa akože nepoučiteľný, absolútne. Popravde, ako úplne rozmýšľam nad tým, čo tam ten Hindenburg robil. Normálne otázka. Hľadal včerajší deň? Hľadal B, možnosť číslo B, hľadal zmysel života? Možnosť C, hľadal Rusiho dušu? No, to všetci vieme, že Rusi nemôže mať dušu. Alebo číslo D, hľadal Láďové trenky? Toľko možností a tak málo času. Pozri sa. Keď vidím to Hindenburga, tak si doslova hovorím, že už aby došli holandské krížniky. A prebrať to Čechov nizozemské, pretože je toto, ako áno, tá letecká palebná podpora, ktorá tam je nechutná v prípade bitoviek, ale v prípade takýchto individuí za ostrov Čekových to bude úplne ideálne. Dojdeš k nemu rovno, mu to tam pustíš a povieš mu kľudne stoj ďalej. Alebo díky, že stojíš na mieste. Ale s Marcelom pekná ukážka toho, jak sa dá fakt ako v tej rýchlosti. Lietaš, beháš, robíš zle. Presne tak, jak to má byť. Teraz som mal takú veľmi príjemný koment na Zonate Massachusetts, čo som pred chvíľkou spravil a medzi tým som si fakt chcel robiť druhú kávu, hovorím, pustíme si ďalšie. Videl som, že je to Marcelo, hovorím, no tak to si akože zase pošušňame, že pri tej meske sme boli chvíľku staticky, tak tam to bolo akože hodné o tom, že je to bitevčička a toto je presne z opačnej strany herného poľa, kedy náš hrdina proste tlačí to W, ako dvojité V som chcel povedať. Rozmýšľal som nad tým, akým spôsobom ako to nakomentovať, pretože vždy si spomeniem na svoju spolužiačku ešte zo školy, ktorá keď sa pýtala na záchod, tak samozrejme na hodine anglického jazyka pred vlastnou triednou učiteľkou dokumentovala spôsobom, že chce ísť na WCC. A WCC, to si vždy spomeniem, že to je ako opadávam z toho normálne jak strom na jeseň. Ale bude kepiček, budú bodíke do tabulečky. No jo. Máme aboného na palube a Filip Aboné, francúzsky špeciálny kapitán. Predáva sa, presne ho nájdete, pokiaľ náhodou niekto nemáte aboného, tak nájdete ho v Lidli, vedľa pečiva, vedľa baget. Mám také bagetky, vedľa toho cesnak, slimaky a tam je Filip Aboné. Filip Aboné má práve super výhodu, že ako náhle kepujete, tak za každý kepiček máte plus 1% šanca na zapálenie, to je celkom fajn. Ako kepičkov tam až tak veľa není, takže pár percent vám to zdvihne, ale ako vždy, je to lepšie, jak drátikem do oka. Nemierime dopredu, keď pancúva. Výborne, výborne. Zistili sme, že ten dym ide opačným smerom. Výborne. To som povedať niečo iné. Pane Bože. Normálne asi musím dávať pozor na ten jazyk, však musím pekne hovoriť. Vidíš, väčšina granátov neurobí ani hovno, lebo sa rozbíja o palubu. Palubu lietadlovky nepenetruješ, no. Ako tam, ne, to treba mieriť na práve na tú nadstavbu, na ten veliteľský centrum, mostík, vieš, a vidíš, tam už to robí. Namáže, alebo APčka, dobrodca, idú krásne, ale na hladinu mora, ideálne. A je to vybavené. Pozri sa na tie čísla, dívej sa. Ej, krajačka, jak. Zas mu to vyžral. Austin, ty vole. A také pekné, my tomu hovoríme dezert. Jako dať si dezert ešte pred koncom hry, to ti poviem. Tu by som chcel dať taký, že disclaimer, takzvané upozornenie. Opovážte sa použiť slovičko dezert v prípade, že nájdete mňa v lietadlovke a v hre. Opovážte sa normálne si hovoriť, že idem si zabiť Blacka, lebo ne, dívaj sa na ten dezert. Fuj. Budete mať pokazené zuby z toho. Nerobte to.
Inak enemáci, keby ste ich hľadali a kúkali sa, že čak na minimape prečo neskončila hra, enemáci sú chlapci a devčatá, enemáci sú tuto dole. Neviem, či vidíte moju myšku napravo, tak jeden enemák je na E8, ktorý jazdí sa tam dobičovávať do okraja mapy a druhý je na E9, posledná pozícia. Keby náhodou ste hľadali, toto je celkom zvláštna Border Humpers, je už ten typik píše, je to také celkom zaujímavé. Jakože, čo tam tí chlapci robili? Že by chceli mať súkromie? Radegast.cz. Radegast nemá HPčka. Oni tam mali takú loď pred sebou. Tak okej, okay, tak on nemá HPčka, tak tam to pochopíme. Budem trošku zhovievajší, keď je to brat Čech a Moravy a Slezka. Lebo by mi zase nikto nevynadal, že som vynechal nejaký kraj, región, alebo nejaký ten nábož... Ty kokoda Kremlin, no lol, full. Inak ten Kremlin má 3 kily. Neuveríte tomu, ale ten Kremlin má normálne kámo 3 kily. To ja už v tomto momente samozrejme, to už by tam presne smeroval som a už tu vôbec by som také obstreľovanie a točičky ani ty kokos. Rovno, YOLO! A ideš. Leroy Jenkins a hotové. Jako to bych ani... Je to ešte gekačko chciplo. Vlastne Yoshino mu to posiela torpeda. Teda dokonca dve Yoshina mu to dávajú torpeda. Ani sa po nich ani raz neblapol, že či ho to náhodou netrafí. Inak celkom halu, že ho to netrafilo. Teraz som si až všimol takú strašnú halus. Jemu zomrel normálne ponega Vimelmanovi. Jako by ste... Medzi tým, jak som tu obkecaval úplne pičoviny, stihol som to všimnúť, keď nám to zomrel Vimelman? Ja som z toho teraz celkom zmatený. Pripomínam len takú tú maličkosť, čím si bližšie k enemáckej lodi, tým viac sa ti neguje tá rýchlosť. To znamená, ako tie granáty, pokiaľ nemusia letieť na 12-13 km, tak to, že ideš 40 alebo 50 aktuálne v tomto prípade, je ti úplne hovno platné, pretože... Samozrejme, ako realita je taká, že... Chlapče, Radegast. Realita je taká, že v podstate ako je jedno ako ideš, keď si tak blízko. Blab. Máme to aj s floodingem. Flooding od doktora Edkera. Kremlin ďalší kill. LOL, a ty torpéda, každá strana niekde niečo, no takto sme skončili. Bola to výhra. Ale, ako, Radegast žije. Ja som mal pocit, že len Matony dokáže prežiť. LOL, no je to možné. Tak to bolo rýchle. Kokos. No ale povedz, prdol, ne? Jako, ne, že by sa s Marcelom nedalo zahrať lepšie, dalo, ale... Ale no, není to vtipné, povedz si. Taký vtipný hra. Bolo to celkom milé, lebo ako fakt na začiatku porobili tam bordel chlapci, 1 300 000 zarobených. Pekne pohrali, pekne sa tam akože vyšantili. S deťama. XP pekné. Ovlajkované to bolo. Pozri ho. Poško Zení, Hindenburg. To je ten náš kemper zaostalo čekový. Kremlin 73 000 na konci. Tak nakoniec akože nafarmených 73 na jednom Kremlovi na ku koncu. Pekná farma nakoniec, pekná, to by som sa aj obetoval. To by som si to aj hodil, teda to bolo hezky. Tu je to rozdelené s tými vlajkami, ty kokos, Zulu, Rudy, Skilla, Hydra, Drag, Reviathan, pekne. 60 000 do kapitána, no bodejš. To je, obrázčok, najama to. Marso, tu je to, tak, tabulečka. To bol, vidíš, tak. Tabulečka tabulečková, ktorá nám hovorí, že Austin bol dobrý hráč, ale Karhu. Dobre to čítam, Karhu. Karhu bol lepší. Ide dekvede, sedie tabulečky, Ponega Imelman 1700, ale zahral tým pádom lietadlovka, keď má 1700, tak musela niečo porobiť. Enemáci, dívaj sa na to, kámo Radegast CZU 1400 s Yoshinom po prehre, 3 kily,
Pekne on. Ten Kremlin na to, že tam sa šúchal po kraj, keď ich tam našli obi dvoch, tak tí vole s tým Kremlinom tam urobili nejakú hodne dobrú dvojičku aj podľa tých expov, dokopy obidva majú 7 kg. No jedna mal si mať viac takých ľudí, ak je ten Radega s tým Kremlom, kámo, tak tá hra mohla dopadnúť úplne inak teda. Fúha, vtipné, dobrá hra, pekná hra. Jako, ja si myslím, že na pozeranie na to, čo ten Marcel dokáže, nedokáže, aký je rýchly a obratný v niektorých momentoch, že aj s tými lietadlami si poradí, aké je to lietadlovka desiatková. Je to taká veľmi pekná ukážka toho, že Marcel je veľmi fan, veľmi rýchla a veľmi pekná, akože prudko hrateľná loď pre ľudí, ktorí nebaví chodiť pomaly a sú radi v centre diania a radi klikajú na tú myšku, takže tako Marcel je fakt dobrý. Inak veľmi pekne ďakujem Karuovi, že mi poslal video. Ďakujem. Veľmi rád si pozerám takéto videjka. Dneska mám taký deň, že asi vám skomentujem všetko, čo tam nájdem. Teda minimálne asi ešte jedno spravím nejaké s niečím, aby ste akože netrpeli, že vám dávam jedno video za 2 dní a furt čakám ale na niečo lepšie, ale dneska bude taký ten deň, že mám chuť sa vykecať hneď takto na ráno, takže well played, dear friend, takto. A vám strašne pekne ďakujem za pozornosť, pokiaľ máte nejaké postrehy alebo komentáre, prípadne nápady, neviem, že by som akože bol na to zvedavý, ale kľudne napíšte dole komentár. Jaj. Veľa kávy. To už je veľa kávy. Už som hneď dávno drzý, ne. Musím byť slušný, milý buď na tie, tak. Milý. Milý Maťko. Dobre, díky za pozeranie, ľudia. Majte sa pekne, dobrú chuť. Deň a noc. Pa.